Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri sérii videí Cestovanie časom. Dnes sa vyberieme spolu do roku 1987 a na pomoc ja som si privzal práve zbierku 12 čísel československého šachu z roku 1987, ktorú si inak môžete aj zakúpiť v šachovom obchode v antikvariáte. Každopádne mám opäť pre vás pripravenú jednu alebo dve také, tentokrát dve také pikošky, ale ešte než sa k ním dostaneme, tak aby sme si spravili taký rýchly prehľad, čo sa v tomto roku udialo, o čom sa písalo, poďme sa spolu na to pozrieť. V ročníku 1987 nájdete napríklad článok aj nové úkoly vyžadujú nové formy práce alebo šach na sídlišti. Taktiež sa dočítame o 27. šachovej olympiáde, ale taktiež zistíme, že v roku 1987 máme veľký úspech našeho šachu. Eliška Klímová a Richterová postupuje. No a v roku 1987 takisto Eduard Meduna sa stáva veľmistrem, nakoľko si uhral svoju poslednú, alebo splnil svoju poslednú veľmajstrovskú normu. Čo mňa ale v tomto čísle úplne najviac zaujalo a budeme sa venovať tentokrát Karpovovi a Kasparovovi a začnem práve s tým Kasparovom. Vyznamenanie mistrov sveta. Výnosem prezidenta najvyššieho sovietu SSSR byl Garry Kimovič Kasparov vyznamenan žádem rudého praporu práce za tvorčí přínos rozvoji sovietskej šachovej školy. Veľkou pozornosť věnuje mistr sveta fyzické přípravy. No a tu toto prosím teraz dávajte pozor. Toto je naozaj zaujímavé. Rok 1987, aby sme teda si vyložili, ak sa hovorí, karty na stôl. Mistr sveta Garry Kasparov píše v tomto roku. Veľkou pozornosť venuje mistr sveta fyzické príprave. Denne bieha, hraje fotbal a začal s tenisem, takže i v tomto sportu, jak dodal, je nyní schopen miežiť síly s Karpovem. A na otázku, zda mu príprava k zápasu neznemožní zúčastniť sa podzimní schúzky žáku školy Botvinnika a Kasparova, odpovedel, a toto je inak tiež krásne, on sa teda predpokladám, že venoval mládeži v tom čase, a čo odpovedal na túto otázku, že či mu tá príprava na zápas u majstra sveta nezabráni v tom sejíť sa se žáky, dávajte pozor, priatelia, žiadny zápas, žiadny turnaj mne nepohne k tomu, abych sklamal deti. Oni viedí, že sa máme sejít v srpnu a také, že sa za každou cenu sejdeme. Vychovať mladou generácii pokladám totiž za svůj prvožádý úkol. Toľko Garry Kasparov, krásne, toto ma fakt, akože sa ma tak, jak sa hovorí, že nice touch, že sa ma to dotklo. No ale ja som si pre vás teda prichystal, ešte aby som išiel k tomuto. Oni to tu nazvali, alebo je to tak napísané, že zapomenutá partie Karpov Kasparov, ktorú si v tejto chvíli ukážeme. Ale prečo je práve táto partia možno zapomenutá? Inak keď som ju nahadzoval do chessbasky, tak som aj zistil, že tam bol jeden taký akože drobný preklep v zápise. Hrala sa totiž to, bielý bol Karpov, čierny bol Kasparov, hrala sa v roku 1975 a bola to simultánka. Karpov prišiel do Baku a hral simultánku so žiakmi nejakej šachovej školy v Baku, kde vtedy už bol Kasparov. On mal tuším, že 12 rokov, je to možno 63 alebo 13 rokov, 12-13 rokov a hral perfektnú teda partiu Kasparov, už tedy si zamiloval Sicílsku, prebehneme to iba veľmi rýchlo, tá partia je trošku akože dlhá, ale boli tam zaujímavé momenty, ale čo mňa teda zaujalo, lebo v podstate Karpov bol v 75. ako on bol majstrom sveta a Kasparov vlastne už tedy tak perfektne s ním ako keby držal krok a mohol v podstate tú partiu aj pohodlne možno remizovať. Hrali ostré šachy, takýmto spôsobom sa partia vyvinula, tu prišlo k výmenám, no a teraz ale samozrejme Karpov mal teda viacej aj skúsenosti, ale predsa len pri tej simultánke tá partia, teda to nie je asi úplne jednoduché, neviem koľko partí tam hral, to tu nepíšu, ale teda prišiel s ťahom teda z jazdec na C6 s tým, že ten pešiak na B4 sa veľmi, veľmi ťažko tomu čiernemu kryje, to znamená, že musela prísť nejaká výmena, pešiak na C6, už vidíme, že toto je taká trošku nepríjemnosť pre toho čierneho, ale
Teraz vlastne Kasparov hneď ako keby trošku tak pozične chyboval, lebo išiel vežo na E8. Možno bolo lepšie vlastne zamerať sa práve na toho pešiaka na C6. Hop, dám to naspäť. Zamerať sa na toho pešiaka na C6 a hneď ho začať ohrozovať strelec B5, dáma F3, teda pokryl strelec na C3, veža na D1, veža na A6 a skúsiť ako keby takýmto spôsobom ho ohrozovať a partiu možno remizovať. Ale teda stalo sa veža na E8 a po ďalšej nejakej sekvencii ťahov sa dostali v podstate do dámskej koncovky, kde teda krásny trojpešiak tu má biely, v ktorej vlastne ten biely pohodlne ako keby zvíťazil. Tu ešte dostal zo pár šachov, Kasparov sa snažil čiernym teda možno nejaký väčší šach vynútiť, čomu teda slúži k úcti, ale samozrejme toto už Karpov ako keby nevypustil, no a potom do šachu na F8 sa Kasparov vzdal. Píše sa o 1975, priatelia, a je to simultánka v Baku, kde títo dvaja medzi sebou hrali vlastne v simultánke. Karpov z pozície majstra sveta, Kasparov ešte bol taký akože učeník v nejakom šachovom klube a už o pár rokov na to hrali zápas o majstra sveta, kde teda vieme všetci, ako to dopadlo. Ešte tá partia, on sa tu vzdal, ten čierny, ale mohla teda pokračovať král G5, šach, zobere šach, král H5, dáma D6, dáma krát B3, C7, no a ten čierny v podstate toho pešiaka už nezastaví a bude koniec. Priateľ, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ sa vám tieto zaujímavosti páčili, budem rád za váš like, dislike, odber alebo komentár. No a samozrejme teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky.